Tak, daj to cez stred toho bieleho. Aj tú druhú stranu si skontroluj, Martin, tej gumičky. Druhá strana, zadná strana gumičky, druhá, tak, aby išla pekne. Tak. Aj cez to biele, aby to išlo v strede približne. Cez to biele je hore, je to v strede? Asi nie. Tak, približne tak. Good! No. Zapnúť. Snažiť sa s úsmevom. Čakaj ešte. Podľa mňa to príliš skoro zapol. Aha, dobre, dobre. Okay. No, tak. Ku mne. Čo robíš zle? Že nie si zorientovaný s ňou. Poriadne sa zorientuj. No, poď dopredu. Hýb sa. Dobre. Bežíme, bežíme. Hop, hop, hop. Hop, tuto hore ideme. Sem. No, utekaj hore.